Dobré dopoludne, drahí Slováci. Vieme veľmi dobre, čo sa na Slovensku deje. Prebieha stále testovanie, ľudia chodia každý týždeň na testy, pretože sú k ním pod hrozbou nátlaku, vyhrážok, vydierania jednoducho nútení. A zároveň prebieha iná forma pokusov na ľuďoch a to je vakcinácia proti COVID-19. Ja som včera urobil také kratučké video ohľadne nejakých zbraní, o ktorých rozprávala pani Remišová, vicepremiérka, tak teraz by som pokračoval v súvislosti s tým, čo ona povedala, že v prípade vakcíny Sputnik, že prečo by mali byť Slováci pokusnými králikmi. No, tak v tejto súvislosti, ak prebieha teda vakcinácia slovenského obyvateľstva, napadlo zo pár vecí. Možno je tu hneď na začiatku dobrá otázka pre pani Remišovú, že keď teda pri vakcíne Sputnik ľudia a Slováci nemajú byť pokusnými králikmi, tak sa pýtam pani Remišovej aj vlády, aj profesora Jarčušku, aj Krčméryho, aj Glasu, aj všetkých ostatných propagátorov vakcinácie proti COVID-19, či môžu byť slovenskí občania pokusnými králikmi, ak ide o vakcínu BioNTech, Pfizer alebo AstraZeneca. No a v tejto súvislosti ma napadlo, pretože som už videl formulár, ktorý ľudia podpisujú pri tejto vakcinácii a vieme veľmi dobre, že teraz sa rozbehla masívna vakcinácia intelektuálnej elity slovenského národa, slovenských učiteľov, ktorí stoja pekné rady na vakcináciu a po vakcinácii sa nezriedka stáva, že títo učitelia jednoducho nie sú schopní potom pracovať, ale nebudem sa tým teraz zaoberať, aká je realita. Ale chcel by som vám položiť pár otázok alebo nejakým spôsobom vás upozorniť na niečo, na čo máte podľa zákona právo. Ak idete na test, alebo sa idete dať zavakcinovať, tak máte právo požadovať certifikát, oficiálny certifikát kvality daného testu a samozrejme teda, ak idete na vakcináciu zo vlastného slobodného rozhodnutia, máte právo požadovať aj určitý certifikát kvality o danej vakcíne. Môžete požadovať určité podrobnosti, či už o výrobcovi testov, alebo o výrobcovi vakcíny, čo sa týka ich kompetencií, spôsobilosti, dôveryhodnosti, kreditu spoločenského a najmä vedeckého. Môžete požiadať, keď idete na testovanie alebo na očkovanie, napríklad o dokumenty k danému testu a príbalový leták vakcíny. Najlepšie ten originál v anglickom jazyku, kde sa môžete dočítať zaujímavé informácie. Takisto môžete požadovať licenciu, ktorú vydávajú príslušné kompetentné úrady, či už ohľadne testov alebo ohľadne vakcín. Môžete dokonca požadovať aj výpis ohľadne registrácie aj tej samotnej výrobnej firmy alebo producentov testov a vakcín, či sú riadne registrovaní v Slovenskej republike alebo na úrovni Európskej únie. Potom sú to také zaujímavé veci, ktoré môžete požadovať skôr ako podstúpite invazívny zákrok, či už v podobe testovania alebo v podobe vakcinácie. Môžete si vypýtať platné licencie, čiže osvedčenia o kvalite alebo osvedčenie o štátnej skúške tých testovacích tyčiniek, ktorými sa vám špárajú v nose a v nosohltane a v ústnej dutine. Takisto môžete žiadať osvedčenie o štátnej skúške kvality vakcíny, ktorou vás idú vakcinovať.
môžete požiadať, máte zo zákona na to právo, o všetky dokumenty, ktoré sa týkajú schválenia akreditácie tej inštitúcie, ktorá schvalovala či už tie testy, ktorými terorizujú slovenských občanov, týždeň čo týždeň, alebo samotných vakcín. Kto ich schváloval a či majú k dispozícii tie dokumenty zo schvaľovacieho procesu. To by bolo ešte len zaujímavé čítanie pre slovenských občanov. V prípade vakcíny môžete žiadať aj osvedčenie o kvalite a potom môžete žiadať dokumenty o nežiaducich účinkoch vakcíny na ľudské zdravie, na ľudský organizmus v rámci aj príbalového letáku. Bolo zaujímavé, že ešte predtým, ako sa začalo napríklad očkovať v Amerike, tak tam už dopredu upozorňovali niektoré organizácie, neviem či FDA alebo CDC, ale aj Svetová zdravotnícka federácia, že tam je vyše 20 dopredu plánovaných nežiaducich účinkov. Takže keď sa pôjdete očkovať, môžete sa opýtať, aké sú tie nežiaduce účinky, prípadne si to vyhľadajte na internete a zamyslite sa nad tým, čo tieto nežiaduce účinky znamenajú a či sú krátkodobé, dlhodobé, aké boli vykonané testy v rámci klinického skúšania a podobne. Tu je ešte jedna dôležitá otázka, či už v prípade testov alebo vakcín, že koľko rokov alebo aké dlhé obdobie boli robené klinické skúšky a aké boli výsledky týchto testov alebo týchto skúšok, pretože podľa platných medzinárodných noriem niektoré druhy či už farmakologických produktov, alebo povedzme testov, alebo vakcín, majú byť robené niekoľko rokov, niekedy 5, niekedy 10 rokov a podobne. A tu treba sa spýtať toho personálu, ktorý vás testuje, alebo ktorý vás očkuje, že či tie testované osoby, ak mali a reakcie, aké mali vedľajšie účinky, kde to je podchytené, aká je k tomu dokumentácia. Tu by som chcel ešte poukázať na to, že v rámci slovenskej platnej legislatívy si máte právo žiadať povolenie od štátneho ústavu pre kontrolu liečiv, či bolo vydané na tie testy, ktorými sa občania testujú a či bolo vydané povolenie od ŠÚKL aj na vakcíny a konkrétne šarže, ktorými očkujú slovenských občanov. Chodíte do testovacích centier, niektorí už chodia do tzv. Očkovacích centier, a keďže ide o odborný biomedicínsky zásah, ktorý má ingerenčný charakter a hlavne nevratný charakter, tak máte právo požiadať o písomné potvrdenie osoby, ktorá vykonáva tieto testy alebo vykonáva očkovanie. Tá osoba musí mať jednoznačne kvalifikáciu a musí byť schopná sa preukázať kvalifikáciou na daný zdravotnícky úkon. A druhou vecou je to, že to, čo tam ľudia podpisujú v rámci očkovania, je nejaký formulár, ktorý, myslím si, že ani slovenskí občania nevedia, čo znamená. Každý medicínsky úkon, ktorý niekto vykoná v rámci vašej starostlivosti o zdravie alebo akýchkoľvek zásahov do
zdravotné do organizmu by mal byť zaznamenaný, kto ten úkon vykonal, akú mal kvalifikáciu, kedy bol vykonaný, či bolo riadne vykonané poučenie a malo by to byť zapísané do vašej zdravotnej dokumentácie. Čiže môžete kľudne s čistým svedomím, na to máte právo z hľadiska platnej legislatívy, požiadať tých, ktorí vás idú testovať a očkovať, či majú všetky potrebné doklady o tom, že sú oprávnení z hľadiska vedeckej a odbornej kvalifikácie takýto úkon robiť. To isté platí aj pre vakcináciu samozrejme. A požadovať skutočne doklady totožnosti, pretože tu sa jedná o biomedicínsky úkon, ktorý má nevratný charakter a je veľmi dôležitý v vašom osobnom živote z hľadiska vývoja celého vášho zdravotného stavu. Tu by som chcel poukázať aj na to, že ak vám neposkytnú konkrétni pracovníci, ktorí testujú tieto údaje, máte právo odmietnúť takýto zdravotnícky alebo biomedicínsky úkon. Pretože predsa nemôžete umožniť osobe, ktorá je anonymná, aby vykonávala úkon, na ktorý sa vyžaduje v rámci Slovenskej republiky a Európskej únie určité biomedicínske vzdelanie, určitá špecializácia, určitá odborná kvalifikácia, lebo by ste sami konali protiprávne, ak by ste pristali na to, že úkony v oblasti zdravia vykonáva anonymná osoba. Na záver vám chcem povedať len jedno, že už aj moji blízki známi a mám na mysli rodičov, aj my sami sme už pocítili výsledok vakcinácie niektorých učiteľov, pretože jednoducho po vakcinácii sa stalo, že daný učiteľ nevyučuje a nie je nám teda známe, čo sa s tým učiteľom alebo učiteľkou stalo. Prajem vám pekný deň.